Vitajte pri podcaste Bezpečne z AI, ktorý vám prináša spoločnosť Besoft. Ponúkame aktuálne témy z BOZP, vysvetlené jasne a moderne, s využitím umelej inteligencie. Získajte praktické rady a pohľad na technológie meniace svet bezpečnosti práce. Viac informácií a našu odbornú aplikáciu Besoft Online nájdete na www.besoft.sk. Poďme na to! Viete si spomenúť, koľko papierov sa minulo pri poslednej kontrole bezpečnosti práce u vás vo firme? Asi celkom slušná kôpka však? To býva častý prípad. Dnes sa pozrieme práve na to, ako túto situáciu mení digitalizácia. Hovoríme o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci, teda BOZP. A je to fakt dôležitá téma. Pre manažérov, bezpečnostných technikov aj konzultantov. Určite áno. Pretože už to nie je len o papieroch a splnení povinností. Ide o skutočnú efektivitu a hlavne o bezpečnosť ľudí. Presne. Cieľom tohto nášho rozhovoru je poskytnúť taký rýchly, ale hutný prehľad. Pozrieme sa na súčasné trendy, kľúčové funkcie, aj prínosy softvérových riešení pre BOZP. A aj na to, ako si vybrať však. Áno, aj na to. Vychádzame pritom z viacerých podkladov, z porovnaní softvérov, analýz prínosov, aj z pohľadu Európskej agentúry pre BOZP. Fajn. Takže ten tradičný prístup, kopy papierov, excelovské tabulky, ručné sledovanie termínov, dáta všelikde. Áno, to poznáme. Fragmentované, neprehľadné. Presne. A digitálne nástroje toto môžu radikálne zmeniť. Môžu. Ale pozor, nie je nástroj ako nástroj. Aj Európska agentúra EU OSHA rozlišuje, sú pasívne nástroje, rôzne informačné letáky, e-príručky, tie len dávajú informácie. Jasné. A potom sú interaktívne e-nástroje. To je ten softvér, aplikácie, tie si pýtajú nejaký vstup od používateľa, napríklad pri hodnotení rizik, a dajú mu výstup na mieru. Aha, čiže reagujú na konkrétnu situáciu. Presne. A práve tieto interaktívne nástroje prinášajú tú najväčšiu pridanú hodnotu, zvlášť pre malé a stredné podniky, ktoré často nemajú veľké interné zdroje na BOZP. Rozumiem, interaktivita je teda kľúčová. Poďme teda na tie konkrétne funkcie. Čo taký moderný BOZP software zvyčajne ponúka? Z tých porovnaní, čo ste spomínali, asi vyplynulo viacero vecí. Áno, je tam niekoľko základných pilierov. Poprvé, digitálne riadenie rizik. To znamená centrálny register rizik, možnosť robiť hodnotenia, sledovať, či sa plnia navrhnuté opatrenia. Čiže prehľad a kontrola nad rizikami. Presne. Potom je veľmi dôležitá evidencia udalostí, rýchle hlásenie incidentov, aj tých skoro nehôd, teda udalostí bez zranenia, často priamo cez mobil. To je praktické. A manažment potom môže ľahko sledovať, ako sa riešia nápravné akcie. Ďalej, riadenie školení. Často sa používa skratka LMS, Learning Management System. To je systém na riadenie vzdelávania. Áno, umožňuje plánovať, evidovať školenia, často aj realizovať e-learning. A to prináša fakt výrazné úspory, časové aj finančné. Menej cestovania, žiadne prenajmy priestorov. To znie logicky. Samozrejmosťou je aj centrálna správa dokumentácie, všetky postupy, smernice, záznamy na jednom mieste. A nakoniec reporting a analytika. Rôzne prehľady, štatistiky, dashboardy pre manažment. Aby videli, ako na tom firma reálne je. Presne tak, pre lepšie rozhodovanie. Dobre, to znie ako naozaj komplexný nástroj. A keď to otočíme, aké sú tie najpresvedčivejšie prínosy pre samotnú firmu? Funkcie sú fajn, ale čo z toho firma naozaj má? Tie prínosy sú často veľmi konkrétne a merateľné. V prvom rade je to určite zvýšená efektivita. Automatizácia rutinných úloh, napríklad upozornenia na blížiace sa termíny školení alebo revízií. To znamená menej administratívy, menej papierovania. Časová úspora. Jednoznačne. Potom je tu lepšie dodržiavanie legislatívy. Systém pomáha orientovať sa v predpisoch, pripomína povinnosti. Tým sa znižuje riziko pokút, ktoré môžu byť naozaj vysoké. Až do 200 000 eur, ak sa nemýlim. Môžu byť aj také. Ďalej sú to priame úspory nákladov. Nie len na tých školeniach, ako som spomínala, ale hlavne vďaka lepšej prevencii. Menej pracovných úrazov, menej chorôb z povolania. Čo je asi ten najdôležitejší cieľ BOZP. Určite. Manažment tiež získava prístup k aktuálnym dátam v reálnom čase, čo umožňuje lepšie a rýchlejšie rozhodovanie. A netreba zabúdať na zamestnancov. Ako to ovplyvní ich? Keď je jednoduchšie nahlasiť nejaký podnet, nebezpečnú situáciu alebo aj tú skoro nehodu,
Podporuje to ich angažovanosť a buduje to celkovo silnejšiu kultúru bezpečnosti vo firme. Cítia sa viac zainteresovaní. To dáva zmysel. Ale asi to nie je úplne bez problémov. Aké sú také hlavné výzvy alebo na čo si dať pozor pri výbere a zavádzaní takéhoto systému? Lebo asi nestačí len kúpiť softvér. Určite nie. Pri výbere je veľmi dôležitá škálovateľnosť, teda či ten systém dokáže rásť spolu s firmou. Potom možnosť integrácie s inými systémami, ktoré firma už používa, napríklad s HR systémom. Aby sa dáta nemuseli prepisovať. Presne. Veľmi dôležitá je používateľská prívetivosť. Ak to bude komplikované, ľudia to jednoducho nebudú používať. A samozrejme dostupnosť kvalitnej technickej a používateľskej podpory. A tie výzvy pri zavádzaní. Môžu tu byť počiatočné náklady, aj keď tie sa zvyčajne vrátia cez úspory. Potom je tu potreba zaškolenia zamestnancov a asi najväčšia výzva je zabezpečiť skutočnú adopciu systému, aby ho ľudia naozaj prijali za svoj a používali ho v každodennej práci. Nestačí ho len nainštalovať a dúfať. Vyžaduje si to asi aj zmenu myslenia. Áno. A súvisí s tým aj zmena úlohy samotného BOZ profesionála. Vďaka digitalizácii sa môže posunúť od tej čisto administratívnej práce k viac strategickej úlohe. Analyzovať dáta, identifikovať trendy, byť partnerom pre manažment pri riadení rizík. Čiže menej papierov, viac stratégie. Presne tak. A ešte jeden aspekt. Digitalizácia zvyšuje aj odolnosť firmy. Pandémia nám ukázala, aké dôležité bolo vedieť rýchlo prejsť napríklad na online školenia. Dobrý postreh. Ak by sme to mali teda zhrnúť, čo je ten hlavný odkaz? Že digitalizácia BOSP nie je len nejaký módny ístrelok alebo technologická hračka. Je to strategická investícia. Investícia do čoho konkrétne? Do bezpečnosti ľudí, samozrejme, ale aj do efektívnosti procesov a celkovej odolnosti firmy voči rôznym rizikám a zmenám. Súhlasím. Už to nie je len o plnení zákonných požiadaviek, ale o proaktívnom riadení bezpečnosti, ktoré prináša merateľné výsledky. Presne tak. Prináša to reálnu hodnotu pre podnikanie. A možno taká myšlienka na záver pre tých, čo nás počúvajú. Skúste sa zamyslieť nie nad tým, čo všetko ešte musíte urobiť pre BOSP podľa predpisom, ale skôr nad tým, ktorý konkrétny proces vo vašej firme by digitalizácia mohla zjednodušiť a zefektívniť už zajtra. A ako by vám to pomohlo predchádzať rizikám aktívnejšie, skôr než vôbec vzniknú. Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu epizódu podcastu Bezpečne s AI, kde kombinujeme odbornosť s modernými technológiami. Ak vás naše témy zaujali, nezabudnite si nás odoberať a sledovať, aby vám neunikli žiadne nové informácie z oblasti BOZP. Viac sa dozviete na www.besoft.sk, kde nájdete aj našu odbornú aplikáciu Besoft Online. Tešíme sa na vás v ďalšej epizóde.